Manželka mi dneska oznámila, lebo budúci týždeň majú byť deti u mňa. Áno. Viete, máme striedavku. Že majú mať deti vo štvrtok deň prezliekania. Nie, celý týždeň je taký ako trendový týždeň s tým, že každý deň, to my robíme vždy každý rok, majú, je to napísané, čo majú mať oblečené, že prvý deň majú mať retro. To je v poriadku. Druhý deň majú, robí školský parlament a nejaký problém s tým? No, problém je, že vo štvrtok má prísť prezlečenie ako dievča. Takto, pondelok má byť retro alebo folklór, útorok majú byť nejaké povolania alebo ako nejaké zvieratka, stredu budeme byť športové alebo nejaké ležerné. Štvrtý majú byť tak napríklad, že dievča budú oblečené ako chlapec ako dievča. Oblečenie, kravátku. Pani riaditeľka, ja toto proste ako hrubo protestujem proti tomuto. Ako pyžamka, pasíky. Ja proti tomuto protestujem, nesúhlasím s tým, vrajím. Kubo má normálne akože nervový otras z toho, akože je vystresovaný a jednoducho ako, lebo dcéra samozrejme je staršia od neho, nahádzala mu šaty dievčenské a hej, pôjdeš za dievčatko. A to nie je tak, že do dievčenských šatov pôjde. No. Pani riaditeľka, prosím vás, apelujem na vás, akože ten štvrtok, ak môžete zrušiť, alebo proste nech sa oblečú inak, ale proste ja nepošlem svojho syna prezlečeného za dievča. No, za mojich čias, keď ja som bol chlapec, bola najväčšia hanba a najväčší trest pre chlapca, keď mal byť oblečený za dievčatko. A toto je proste akože podprahové podsúvanie deťom, že nazvime to tak, že inakosť je akceptovateľná. Ináč je tam ešte, že zmena účesu. Pani riaditeľka, robí to, takto vám poviem, je školský parlament, majú tu detiska, že tedy sú nejakí zástupcovia, s pani výchovnou poradkyňou, dajú si návrh tieto deti, si to odsúhlasia a urobíme takýto týždeň, takýto tematický týždeň, to robíme raz do roka, robíme srandy. Ako v rámci toho retra takýchto vecí, viete, to ako v tom nevidím absolútne žiadny problém, nejaké 10, 11 alebo neviem koľko majú rokov deti tu na, je to proste taký zásah do tej psychiky, ako také miešanie identity. Nie je problém, no dáme tam niečo úplne iné. Budem vám, pani riaditeľka, budem vám nesmierne. Nevedela som, že to také, že viete, ja sa im do toho nestarím, oni mi to oznámili. Ja som sa, keď si dajú, čo ja viem, nejakú sponku alebo niečo iné, no nebrala som to až tak, ako